Etiópia a Keňa čelia mnohým výzvam. Jednou z nich je prístup ku kvalitnému vzdelaniu. V akom stave je školstvo v týchto krajinách? Majú deti povinnú školskú dochádzku? Ako pomáhajú Slováci na tieto i mnohé ďalšie otázky, odpovie Lucia Pagáčová, koordinátorka programu Podpora detí. Dobrý deň, vitajte u nás. Ďakujem za pozvanie, dobrý deň. Pani Pagáčová, tak v akých podmienkach žijú mladí v Etiópii a Keni, ktorí sú súčasťou programu Podpora detí? Tak my ako nadácia Integra pôsobíme v Kenii a v Etiópii v tých najchudobnejších komunitách. To znamená, že deti v našich programoch sú teda buď deti, ktoré sú v detskom domove, to znamená sú opustené, sú buď siroty, alebo teda nemajú nikoho, kto by sa o nich staral, alebo sú to deti z veľmi chudobných rodín v Kenii a v Etiópii, teda z tých najchudobnejších komunít, teda z rodín, ktoré žijú v slamoch, či už mestských, alebo na vidieku. Pôsobíme takto v Kenii a v Etiópii cez 8 našich programov a teda sú to deti, ktorých napríklad rodičia žijú v tzv. Chudobe alebo až extrémnej chudobe, to znamená sú to rodičia, ktorí buď nemajú stabilnú prácu, ale živia sa rôznymi príležitostnými brigádami a teda ich príjem je menší ako 1 euro na deň. To je skutočne málo. Predpokladám, že pravdepodobne všetkým nedokážete podať pomocnú ruku. Na základe čoho vyberáte deti, ktoré sú súčasťou programu? Do programu vyberajú vlastne deti naši lokálni partneri. To znamená, sú to teda buď detské domovy alebo školy v Kenii a v Etiópii. A títo lokálni partneri vlastne vyberajú deti na základe ich životnej situácie. Bez ohľadu na ich kmeňovú príslušnosť, národnosť, vierovyznanie či pohlavie. Je to teda len na základe ich životného postavenia momentálneho v rodine. Aké deti si zvyčajne chcú adoptovať Slováci? Tak my sme vďační každému jednému, ktorý chce pomôcť ktorémukoľvek dieťaťu. V podstate, keď sa zaujíma o takúto adopciu na diaľku afrických detí, tak môže v našom dotazníku vypísať, či napríklad chce podporovať chlapca alebo dievča, prípadne, či chce, aby bolo z Kene alebo z Etiópie. Veľakrát tie rodiny sa rozhodujú na základe toho, aké majú same doma deti, aby vlastne vytvorili také nejaké kamarátstvo, partnerstvo medzi ich deťmi a týmto sponzorovaným dieťaťom. Niektorí majú také aj špeciálne požiadavky, že napríklad chcú dieťa v určitom veku a tak ďalej, ale môžu teraz zadať nejakú preferenciu. Čiže pokiaľ má niekto, dajme tomu 8-ročné dieťa, chce si taktiež adoptovať 8-ročné, aby tam bola nejaká možno taká vhodná spolupráca? Presne tak, stáva sa to. Ja som presne takto sa stala sponzorkou vlastne chlapca v podobnom veku, ako je moja dcéra. Vlastne som ako udala ten vek, že proste chcela by som v takom veku chlapca, ako je moja dcéra. Čo všetko dokážete tým deťom z príspevku zabezpečiť? Je to rôzne, pretože máme 8 tých projektov, ale teda zabezpečujeme v prvom rade vzdelanie. To znamená, že tie deti majú pokryté výdavky na školskú uniformu, školské pomôcky, písacie potreby, zošity, základnú zdravotnú starostlivosť, takisto strávu v škole. Keď je potrebné ubytovanie, tak aj ubytovanie v detskom domove alebo na internáte. V akom stave je školstvo v týchto krajinách? Školstvo je to veľmi rôzne. Nájdete tam aj naozaj veľmi kvalitné školy, kde vlastne tí študenti majú aj dobrú možnosť sa neskôr uplatniť. Ale takisto sú tu štátne školy v Kenii aj v Etiópii, kde napríklad je 100 detí v triede. Nie je tam dostatočne kvalifikovaný personál. Tie deti v podstate sa delia o pár učebníc, nemajú tie základné potreby, takže vlastne aj to školstvo je veľmi rôznorodé aj v Kenii aj v Etiópii. Tam, kde pomáhate vy, je to ako? Tak naše projekty sú v podstate školy a detské domovy, kde my pomáhame a v podstate je tu veľmi dobrá úroveň. To znamená, že tie deti, my sa o ne staráme v podstate odkedy nastúpia do škôlky, prejdú základnou školou, potom neskôr naozaj sa im snažíme pomôcť aj v tom, aby pokračovali na strednej škole, pretože samotná stredná škola ani nestačí vlastne aj pre tieto deti, aby sa dokázali uplatniť na tom pracovnom trhu, takže neskôr pokračujú aj nejakým remeselným vzdelaním napríklad, alebo odbornými kurzami. Takže áno, tá úroveň je tu dobrá. Napríklad naša škola Svätej Anny na vidieku mala najlepšie výsledky svojich úosmakov v národných testoch. Takže máme aj veľmi pekné výsledky aj týchto našich detí. Máte o týchto mladých ľuďoch možno aj nejaké informácie po skončení programu? Uchytia sa v danom odbore, ktorý vyštudujú?
Áno, naši lokálni partneri sú v spojení vlastne aj s týmito deťmi a dohliadajú. V podstate aj my adopčný program vlastne podporovateľa ukončujeme, až keď dieťa vlastne úplne doštuduje. To znamená, snažíme sa mu pomôcť, keď ukončí strednú školu, aby si urobilo nejaký odborný kurz, či už kadernícky, účtovnícky, podľa toho, kde to dieťa je orientované a čo je pre neho vhodné. Takže snažíme sa na toto dohliadať. Takisto naše školy spolupracujú aj s nejakými priemyselnými parkami. Napríklad v Kenii. V Kenii sú v komunikácii a vlastne zabezpečujú tam napríklad pracovnú stáž, najskôr samozrejme bezplatnú a neskôr si tam môžu nájsť zamestnanie. Takisto naše školy, už na dvoch školách, na jednej v Kenii a na jednej v Etiópii, sme otvorili krajčerskú dielňu, kde si môžu aj tieto naše deti, ale aj ostatné, napríklad ženy zo slamu Kibera, si môžu urobiť vlastne krajčerský kurz, ktorý im dáva takú zručnosť a certifikát, že vlastne majú potom ľahšie si vedia nájsť prácu aj v tom ich prostredí. Máte možno aj nejaký prípad, že dieťa vyštudovalo a dnes učí ďalšie generácie? Presne tak. Zrovna minulý týždeň, ak sme sa vrátili, tak v Etiópii máme Kalkidán, ktorá vlastne bola podporovaná slovenskou rodinou. A stretla som ju v škôlke v Etiópii, v Babogáji a je tam momentálne učiteľkou. Takže máme potom ďalší chlapec, ktorého som tiež stretla. On už je dávno z nášho programu von. Je dnes stredoškolský učiteľ a momentálne pracuje ako dobrovoľník vlastne na stredných školách, ešte popri tom teda, že je učiteľ v oblasti takého mentoringu a vyučovania mladých ľudí. Sú ale aj také prípady, že vyštudovaní mladí ľudia sa rozhodli odísť z Afriky za lepším životom? My v tomto tieto naše deti nepodporujeme. My sa im snažíme pomôcť v mieste tam, odkiaľ pochádzajú. Samozrejme, že sú. Teraz máme jednu správu od nášho veľmi šikovného bývalého študenta, ktorý sa stal takým strojným inžinierom, staval priehradu v Afrike a momentálne dostal štipendium do Ameriky. Je to skôr výnimočné a v podstate to už my nemáme vo vlastných rukách. On už je dávno z nášho programu preč, ale bol veľmi šikovný. Celý čas ako študoval, bol z detského domova a vlastne vďaka takejto podpore sa mu podarilo vyštudovať naozaj vysokú školu. Bol veľmi šikovný aj v práci a dostal teraz takéto štipendium na postgraduálne štúdium. Čo sa týka školskej dochádzky, je v Etiópii a Kenii povinná? Áno. Oficiálne je v Kenii aj v Etiópii povinná školská dochádzka. A dokonca to základné vzdelanie by malo byť akoby zadarmo na štátnych školách. A je to tak vždy? No, je to tak, že tie chudobné rodiny nemajú na tie poplatky, ktoré sú tam pridané. To znamená, je povinná školská uniforma. Tá rodina si to nedokáže dovoliť, keď zápasí o svoj každodenný chlieb, nedokáže kúpiť tomu dieťaťu uniformu. Takisto sú povinné kupovať učebnice, zošity. V podstate v tej škole potrebuje nejakú stravu, nejakú základnú zdravotnú starostlivosť a na to tieto rodiny nemajú. Takže práve preto je tu táto podpora aj od nás, aby vlastne to dieťa malo pokryté tieto základné potreby, aby do tej školy naozaj reálne mohlo chodiť. Stále veľa deti aj v Kenii, aj v Etiópii nechodí do školy alebo chodí veľmi prerušovane do školy, keďže nemá naozaj ani len tie učebnice, zošity, nemá žiadne písacie potreby. Majú žiaci v školách možno aj nejaké osnovy, alebo vy viete vôbec, čo sa, dajme tomu, na základnej škole učia? Áno, vieme to, lebo sme na tých školách, teraz sme sa vrátili z tej monitorovacej cesty, takže chodíme, vidíme ich zošity, zaujímame sa o to. To, čo je také zaujímavé, napríklad majú veľmi podobný systém, ako máme my, to znamená, majú aj jasličky, škôlku, potom majú základné vzdelanie. Kenia prechádza momentálne reformou školskou, z nášho pohľadu veľmi pozitívnou, pretože prechádzajú z takého drillovania, biflovania do takých praktických zručností. A v podstate postupne sa aplikuje to aj do tej školskej reformy a do tých osnov školských. V podstate taký základný rozdiel, čo napríklad my tam vidíme, keď sme, že v škôlke už štvoročné deti sedia v laviciach, učia sa čítať, písať, počítať. Je to veľmi také tvrdé. Ale momentálne aj tá nová reforma prináša to, aby sa deti učili aj takou hravejšou formou, aby sa aplikovali nejaké také zručnosti. Napríklad naposledy, tesne pred pandémiou, my sme robili zbierku a do jednej našej školy sme kúpili také grafomotorické pomôcky pre deti, také hračky, aby sa naozaj učili takou hravou formou, aby to nebolo len, že naozaj tie 4-5 ročné deti sedia v lavici v škôlke a učia sa iba drillovať, písať a tak ďalej. Takže to je taká pozitívna reforma, ktorá prechádza aj v Kenii. Už ste spomenuli, že ste sa pred pár dňami vrátili z monitorovacej cesty z Etiópie a Kene. Aká je momentálne situácia v týchto krajinách aj v súvislosti s pandémiou?
Tak čo sa týka pandémie, momentálne je to také kľudnejšie, aj keď dodržiavajú sa všetky opatrenia, neustále namerali teplotu, niekoľkokrát sme si museli robiť PCR testy a tak ďalej. V škole napríklad v Etiópii sa stále učia na dve smeny deti, to znamená, je iba polovica detí v triede, stále majú rúška, dezinfikujú sa a tak ďalej. Tá situácia, by som povedala, že je tam momentálne lepšia ako na Slovensku, ako nevideli sme tam veľa nakazených. Ja osobne som tam stretla 1000 detí, robili sme si non-stop testy, nikto z nás neochorel. Takže to áno. Takže čo sa týka pandémie, ale tá situácia, vlastne keď nastala celá táto pandémia, bola veľmi vážna. Bola vážna z rôznych dôvodov a to preto, že vlastne tieto rodiny naozaj bývajú veľakrát v tých mestských slámoch, kde je veľmi ťažký život. Už aj bol, už aj pred pandémiou, ako náhle prišiel lockdown a zákaz vychádzania, tak to pre tieto rodiny znamenalo úplnú katastrofu. V podstate zo dňa na deň nám začali prichádzať správy o tom, že aj v rodinách tých nami podporovaných detí prišiel hlad, pretože tí rodičia, ktorí sa dovtedy živili rôznymi príležitostnými brigádami, zo dňa na deň v podstate matky prali napríklad ručne bielizeň v nejakých bohatších rodinách, otcovia pomáhali rôznymi pomocnými prácami na stavbách a tak ďalej. Zo dňa na deň kvôli lockdownu vlastne prišli o tieto práce a zo dňa na deň vlastne zostali bez toho každodenného chleba. Takže aj my ako nadácia Integra sme vtedy zareagovali. Komunikovali sme to všetkým našim podporovateľom detí. V podstate my ich stále informujeme o tom, čo sa deje v týchto našich projektoch, posielame im fotky a tak ďalej. A vlastne dohodli sme sa aj s tými našimi partnermi, že v tom čase, kedy boli aj zatvorené školy, sa vlastne tie naše školy stali takými potravinovými bankami. Za normálnych okolností my nezasobujeme stravou celé tie rodiny, tých detí, ktorým podporujeme. Majú deti stravu iba v škole, ale keďže školy boli zatvorené, tak v tomto čase pandémie sme robili tzv. Potravinové balíky a naozaj listy, ktoré nám potom chodili aj od detí, boli veľmi silné, pretože tieto potravinové balíky, ktoré dostávali, vlastne zachránili veľakrát tie rodiny od hladu. To určite pomohlo mnohým rodinám. Okrem toho, okrem pandémie v Etiópii sa zhoršuje aj tá bezpečnostná situácia. Aký vplyv to má na pomoc deťom? V podstate deň potom, ako sme my teraz odišli z Etiópie, bol vyhlásený výnimočný stav, takže tá situácia je tam naozaj veľmi vážna. Aj o tejto situácii neustále informujeme aj podporovateľov detí, ktorí sa o to zaujímajú, samozrejme, akokoľvek je nejaký titulok, tak v podstate informujeme týchto našich podporovateľov. Našich detských projektov sa táto situácia, napriek tomu, že je veľmi vážna, nedotkla, ani nedotýka zatiaľ vôbec nejako, pretože vlastne je to v úplne inom regióne. Je pravda, že z tej oblasti Tigraj sa vlastne tie nepokoje posúvajú aj do ďalších regiónov, ale zatiaľ, ako hovorím, tie naše tri projekty, ktoré v Etiópii máme, sú mimo ohrozenia a zatiaľ to nemalo žiaden vplyv. Dostali ste sa vy niekedy do situácie v Etiópii, keď ste sa bali o svoj život? To nie. To určite nie, aj keď teda kolegovia, ktorí tam chodia aj na iné projekty, mimo detských projektov, chodia do inej časti Etiópie, v podstate veľakrát sa cítili ohrození, pretože vlastne sú tam rôzne nepokoje, ale v tých detských projektoch, kde chodím ja, tak tam som sa nikdy necítila ohrozená. Čo bolo pre vás takým najväčším šokom, keď ste prvýkrát vycestovali do Etiópie a Kene? V podstate ja už tie informácie som mala aj predtým, lebo vlastne dennodenne mi chodia profily detí, ich príbehy, čo zažívajú, v akých podmienkach žijú. Takže informačne to pre mňa až taký šok nebol, ale samozrejme vždy je to iné naživo, keď vlastne vidíte, ako tie deti žijú, že žijú naozaj bez elektriny, bez tečúcej vody, že žijú naozaj v tých jednoizbových chatrčiach, ktoré sú často iba z nejakého plechu alebo hliny alebo naozaj z dreva, tak určite je to šokujúce. Zmenila vám táto práca aj tieto príbehy, rodina, deti, pohľad na život a možno aj na nejaké vaše priority? Určite áno, to sa nedá. Prehodnotili ste nejaké priority v živote? V podstate asi vďačnosť. A to je to, čo vidím aj tam v Afrike, že človek, keď je vďačný za to, čo má, tak mu to dáva takú silu do života a niekedy to nezáleží ani od toho, čo všetko máme, ale či naozaj si to vážime a či sme vďační, pretože nič nie je samozrejme. A takisto ma to ovplyvnilo v tom, že naozaj, že nie každý sme sa narodili, mali to šťastie narodiť v takejto krajine ako my. Nelákalo vás to niekedy ísť priamo do Afriky a pôsobiť tam ako dobrovoľnička istý čas?
Možno aj áno, ale vidím väčšiu efektivitu v tom, keď vlastne my takto spolupracujeme a robia tú prácu, tú dennodennú, priamo na meste robia tí lokálni ľudia a my vlastne takto z kancelárie z Bratislavy im dokážeme pomôcť, sme s nimi v kontakte a dokážeme ich takto podporovať. Myslím si, že to má väčší efekt, lebo tí lokálni ľudia rozumejú tej kultúre, rozumejú tým situáciám a my vlastne od nich tu sa skôr učíme a ako rozumieť tým ľuďom a tým problémom, ktoré tam majú. Na záver sa ešte pozrime na jednu vec, pretože viacerí ľudia vyčítajú či už neziskovým organizáciám alebo dobrovoľníkom, že prečo pomáhajú v zahraničí. Keď tá pomoc je potrebná aj na Slovensku, prečo ste sa vy osobne rozhodli podať pomocnú ruku v zahraničí? Ja osobne veľmi podporujem aj projekty, ktoré sú na Slovensku. Naozaj akože projekty, ktoré sa venujú deťom a ja vždy sama poviem, ak poznáte dieťa vo vašom okolí, ktoré potrebuje pomoc, tak určite treba pomôcť tam. V Afrike samozrejme tá bieda sa nedá zrovnávať. Bieda na Slovensku je úplne niečo iné ako bieda v Afrike. A teda, ako som povedala, ja som začala sama podporou takéhoto chlapčeka a stále viac mi chodili tie informácie a som si uvedomovala, aká veľká je tam potreba a ako efektívne sa dá pomôcť. Takže vlastne preto tá Afrika. Čiže platí, že pokiaľ človek nezažije, ani nepochopí. Áno, asi tak. Ďakujem vám veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem aj ja veľmi pekne za pozvanie.